Ahoj, volám sa Petra, som creepy, hippie a fantazačka. V tomto videu ti ukážem môj nepredstaviteľný maj. A Peťa, čo zase preháňaš? Čo je zase nepredstaviteľné? No už, môj maj je nepredstaviteľný. Hneď z dvoch dôvodov. Poprvé, keďže som ležiaca žena na dýchacom prístroji, mnohí ľudia si nevedia predstaviť, že môžem mať aktívny život a jediným môjim záujmom je nešťastne sa pozerať do steny. Takisto ale každý rok, keď ukážem svojim osobným asistentkám svoj program na maj, tak si nevedia predstaviť, ako to vôbec môžem prežiť. Maj je totiž môjim najaktívnejším mesiacom celého roka. Maj nie je ani príliš teplo, ani príliš zima na to, aby som mohla ísť von s plúcnou ventiláciou, preto idem všade. Ale ako vidíš, prežila som, takže ti teraz porozprávam o všetkom, čo som aj zažila. A hneď prvého sme sa s rodičmi vybrali do kina na film Invalid. Nenatáčala som tam do chvíľku, pretože to bola rodinná chvíľa, ale chcem ti povedať recenziu, pretože, ako hovorím, bolo to nepredstaviteľné. Veľmi oceňujem, že pred týmto filmom bolo upozornenie na blúkajúce svetlá, pričom vo filme bola jediná krátka scéna s jemne blúkajúcimi svetlami. Ale aj tak si dali záležať na tom, aby niekto s epilepsiou neutrpel. Film Invalid bol ale všeobecne veľmi vzácny, či na Slovensku alebo vo svete. Veľmi totiž myslel na potreby ľudí s postihnutím a chcel upozorňovať na problematiky, s ktorými sa stretávame každý deň. Keď hlavne hrdina ochrnul, stále sa stretával so bariérami, akými sú primalé výťahy. Prahy, ktoré mu robili problém pri vstupe do každej budovy, schody, príliš prudké zjazdy, ktoré sa končili v jamách. Takisto sa musel zmieriť s tým a teda aj upozorniť na to, že naďalej nedokáže fungovať bez osobnej asistencie, ktorú mu v tomto prípade kvôli aj obdobiu, v ktorom sa to odohrávalo, dobrovoľne robil kamarát, ktorý bol Róm. Tento muž okrem iného povedal krásnu reč, ktorá ma až dojala, čo som nečakala na čiernu komédiu. Povedal, že Rómovia a ľudia s postihnutím sú prakticky rovnaké. Nikto nás nechce vidieť. A bola to pravda, ktorá upozorňuje na celkovo všade prítomnú diskrimináciu na Slovensku, čiže oceňujem, že tento film, hoci to je čierna komédia, nechcel zatvárať oči pred ťažkosťami, s ktorými sa tu dennodenne stretávajú menšiny. A teda áno, veľmi som ocenila, že humor, ktorý bol nasačkovaný v tomto filme, neustále nebol na úkor ľudí s postihnutím, ale bol to humor, ktorý sa v našej komunite bežne, vážne aj sážne hovorí. Tým pádom mi bolo jasné, že scenáristi a tvorcovia tohto filmu očividne počúvali našu komunitu a zapracovali tam naše životy. Za ďalšie sa mi veľmi páčilo, že hlavný hrdina ochrnul, ale zároveň, keď jeho život sa stal týmto spôsobom náročný, tak sa nezačal lutovať ani jeho schopnosti doterajšie nezmysly. Naopak bolo veľmi jasne ukázané, že všetci naokolo ho kvôli jeho postihnutiu prestali počúvať a rešpektovať, keď im hovoril veľmi dôležité veci. Ako napríklad to, že odhalil korupciu. On sa teda rozhodol neopustiť a nevzdať to, ale naopak použiť svoje schopnosti, že vedel opravovať rôzne stroje a sám tú korupciu poraziť. Vo filme Invalid sme teda dostali hrdinu s postihnutím, ktorého reprezentácia bola absolútne dokonalá, čo som si naozaj nikdy na Slovensku nepredstavovala, lebo takýto film je ťažko nájsť aj v zahraničí. Film Invalid má podľa mňa jeden jediný mínus, a to, že na rolu vozičkára obsadili zdravého herca. Keďže tento film v mnohých prípadoch prehovára o rasizme
voči Rómom, tak by som to rada prirovnala. Predstav si, že by do role Róma obsadili bieleho herca. Bol by to škandál. A rovnako by sa nemalo diať vožičkárom, že do ich roli obsadia zdravého herca a tým pádom stratia príležitosť hrať vo veľmi dôležitom a populárnom filme. V každom prípade odhľadnúť od tohto faktu odporúčam. Ale ešte zachytíš film Invalid či v kinách, alebo v telke, pozri si. 3. mája som teda išla na odovzdávanie novinárskej ceny 2022, na ktorú som bola nominovaná v kategórii občianská žurnalistika. Na tejto udalosti som strávila veľmi príjemný večer, a to vďaka dvom veciam. Poprvé vďaka nádherným dojemným príhovorom o vojne na Ukrajine, vražde z nenávisti v teplárni a ďalším zločinom na základe diskriminácie, ktoré všetci títo žurnalisti samozrejme odsúdili. A po druhé vďaka príjemnej spoločnosti OMD, pretože pri nás sedeli predsednička OMD Andrea Madunová, za ktorú by si určite mal hlasovať na Slovenku roka, a jej osobná asistentka Zuzana. Pokračujeme v ocenení najlepších novinárskych počinov a pokračujeme kategóriou občianska žurnalistika. Aj tento rok porota vyberala z prác, z ktorých väčšina poukazovala na problémy ľudí, ktorí si nevedia nejakým spôsobom pomôcť sami, nedokážu sa brániť. Porota v zložení Denisa Havrlová, Frederika Halásová, Michal Vašečka a Anna Polcková vybrala tieto 3 nominácie. Martina Bolibruchová, séria udalostí týždňa z webu Zmudri.g, Daniel Bunda, Roman Hraník, Magdalena Kmeďková a Nadežda Malčeková, talk show Daniela Bundu na tému Rómovia a LGBTIQ+ komunita z projektu Romale, súčasť iniciatívy Slovenská tepláreň, a Petra Eller, až 40% Slovákov uvádza zdravotné postihnutie, policajný zbor im nevie ani vystaviť doklady, z blogu Život plný smagie. Víťaza kategórie občianská žurnalistika prichádza oceniť pani Anna Polcková. Sme radi, že ste tu. A ocenenie si prichádza prevziať kolektív Daniel Bunda, Roman Hraník, Magdalena Kmeďková a Nadežda Malčeková z projektu Romale. Novinársku cenu som nevyhrala, v každom prípade som veľmi hrdá a vďačná za svoju nomináciu. Premýšľam o tom samozrejme ako spisovateľka a považujem to za taký krásny koniec svojho blogu, pretože keď si vezmeš akúkoľvek kvalitnú knihu, tak tam príde očakávaný koniec, ktorý dáva zmysel, a to pre mňa bolo získanie liečby a získanie kvalitnejšieho života. Potom si do mojej knihy príde zvrat. Niečo, čo ten koniec ešte nejakým spôsobom vylepší a čitateľ to neočakáva. Nominácia na novinárskú cenu pre mňa teda bola tým nepredstaviteľným koncom príbehu života plného esemálie. Však pre mňa nebolo všetko iba dokonalé. Mala som totiž o dosť viacej plánov na výlety a udalosti a stretnutia, lenže bariéry. Veľmi som sa chcela zúčastniť stretnutia spisov priateľov podcastu Aj ty môžeš písať. Toto stretnutie sa však udialo v mestskej knižnici Petržalka v Pomožke Turnianska 10. Táto knižnica má, myslím, že 7 pobočiek a väčšina z nich je bezbariérových, lenže práve Turnianska 10 nie je. Čiže prvý plán sa mi zrušil a veľmi ma to mrzelo, pretože títo ľudia sú momentálne jednak presne tí ľudia, ktorí majú rovnaké záujmy ako ja a zároveň sú veľmi dôležití v tejto komunite a momentálne si členiek robí porozcheniu v cene Fantázie. A druhý člen tohto klubu, v ktorom robí aj beta reading, vyhral literárnu súťaž Múza. Bariéry nám teda reálne berú takéto príležitosti. Myslím, že tá škála toho, ako nám obyčajné schody obmedzujú život, je nepredstaviteľná. Potom som rozmýšľala, že by som zašla do nejakých fantasy podnikov, kde sa združujú podobné skupiny ľudí, napríklad Dungeon Farm. Tam mi zase odpísali, že nie sú bezbariéroví a ich schody nemajú najlepšie podmienky na úpravu na bezbariérovosť. Čo?
Rada by som bola, akože nech to bol ochotný v komentároch alebo v správach vysvetliť, čo toto znamená. Ale dobre. A takto som opísala asi 10 podnikov a rôznych miest a udalostí a všetci mi povedali to isté. Nie sme bezbariéroví. Nemáme možnosť prispôsobiť vám to, aby sme boli bezbariéroví. A tak uvažujem, že o ľuďoch s postihnutím sa často hovorí, že sa nedokážeme socializovať. Lenže ako sa máme socializovať, keď všetko, čo nás zaujíma, je bariérové. A jediné dve miesta, ktoré sú na 100% bezbariérové, sú kina, kde máme mlčať, a obchody alebo jarmoky a podobné udalosti, kde sa musí spravidla niečo nakupovať, lenže my žijeme na ubohých dôchodkoch, za ktoré si nedokážeme zaplatiť ani nájomné a lieky. Treba sa teda nad tým zamyslieť a hlavne to treba zmeniť. Nasledujúci týždeň som teda strávila doma snahu o písanie súťažných poviedok. Snaha je to kľúčové slovo v tomto prípade. Začala som totiž písať dve poviedky, napísala som ich tak do polovice a jednu z nich som musela celkom vyhodiť a druhú odložiť na neurčito. Počas písania som zistila, že tú, čo som musela odložiť na neurčito, nemôžem napísať v tomto rozsahu do 5 strán. Na to, aby som poriadne napísala tú pointu plnú aktivizmu a aby som niečo dala tým čitateľom, tak by vyžadovala asi celú novelu a nie len tých 10 000 znakov. Tá druhá by naopak sedela do toho rozsahu. Lenže som opäť uprostred zistila, že sa veľmi tlačím do štýlu, ktorý mi nesedí. A viem, že aj na tom výsledku vidieť, že je to také suché a proste sa v tom nevyžívam. Tým pádom som túto vyhodila a naozaj sa k nej nikdy nevrátim. A teda tým, že som si nepredstavila konce týchto dvoch poviedok, boli prakticky nepredstaviteľné. Je to ale aspoň skúsenosť a myslím si, že je to aj kvalita autora, ak môže byť na chvíľku arogantná, že si konečne dokážem povedať, že nie je proste toto niekomu neukazuje, lebo je to celé zlé. Čo mi ale vyšlo, boli konečne modré vlasy. Keďže mi tá modrá vydržala asi 2 týždne, tak sa k nej zrejme nevrátim a musím si prekresliť zase intro. Jej. Ak by si mal nápad, akú farbu si tam mám dať na budúce, tak napíš do komentára. A prečo som sem zaradila farbenie vlasov? Pretože mnohí ľudia mi povedali, že je pre nich nepredstaviteľné, že ľudia s postihnutím, ktorí vyzerajú nejako takto ako ja, chcú navonok prejavovať svoj štýl a chcú, aby boli vidno. 20. mája sme išli s osobnou asistentkou na Guardians of Galaxy Volume 3. Myslím si, že to bola vzácna Marvelovka, pretože sa ako jedna z mála snažila prehovoriť o nejakých dôležitých veciach. Snažím sa to povedať bez spoilerov. Dala by som ale varovanie, že tento film obsahuje mnohé scény o eugenike a týraní tých, ktorí sa nedokážu brániť. Nie je to teda pre každého, ale tí, čo to zvládnete, tak odporúčam, ako som písala na Instagrame, 10 z 10 postihnutými zvieratkami. Ale chcem teda vyzvihnúť, že v tomto filme ukázali diverzitu ľudí a zvierat s postihnutím, s tým, že sa na základe našich diagnóz, hoci rozdielnych, dokážeme podporiť a pochopiť. A zároveň, že teda sme zistili, že rok, kde je postihnutý, čo je úžasné. A opäť bolo pre mňa nepredstaviteľné, že v takom slavnom univerze, ako je Marvel, máme momentálne toľko rôznorodných hrdinov s postihnutím. Dnes sme docestovali do Košic, pretože som bola pozvaná na udalosť na základe svojho aktivizmu. Nemôžem povedať konkrétne, o čo ide a asi sa to ani nikdy nedozvie. V každom prípade sa jedná o jednu z tých nepredstaviteľných vecí, ktoré som nikdy v živote neočakávala, že sa mi podarí na základe mojich článkov. Držme teda palce, pretože zajtra
by som mala povedať 15 minútový príhovor. Neviem si ani predstaviť, ako to zvládnem povedať. Mám to len pripravené, napísané a nemám ani jedno slovo z toho v hlave. A všetci nemali. Ale tak, výhodou je, pozri sa, aký úžasný výhľad máme v tomto hoteli. Ak sa mi niečo nepodarí, budem sa pozerať z okna a usmievať sa. Jej, výhľad. A pozri sa na moju úžasnú finalizovú osobnú asistentku, aký spravila Alzheimerovský statív. Značku hotelovej. Naozaj to dopadlo úžasne. Aspoň taká sranda z tejto udalosti. Prišla som tam v tomto outfite, komplet dúhový jednorožec a jeden pán sa ma tam spýtal, že a o čom najradšej píšete? A ja, že o smrti. Takže všetci skoro popadali zo stoličia. A ešte taká zaujímavosť, vždy keď ja cestujem, nemôžem si samozrejme so sebou zobrať všetky tieto technológie, ktoré by nám zabrali aj kamión. Preto teda nemôžem nejakým spôsobom byť na internete a tráviť voľný čas samostatne. Ale môj otec mi ponovom vyrobil stojan na knihu, ktorý je prenosný. Môj nápad bol, že stolík na raňajka do postele, ale nad hlavou. A môj otec z tohto nápadu vyrobil toto. O knihe, ktorú čítam na tom videu, ti poviem niekedy neskôr, keď ju dočítam, ale chcela by som ti povedať o knihe, ktorú som dočítala aj. Je to Prísaha príbehy o Vimke od Alexandry Pavelkovej. Ide o celkom klasiku slovenskej literatúry. Je to zbierka poviedok o mladej vedme, ktorá dokáže rôznymi spôsobmi liečiť a brať bolesť druhým. Má to veľmi taký zaklinačovský nádych, ale zároveň musím oceniť, že nie je to ani zďaleka kópia zaklinača, pretože v slovenskej literatúre máme podľa mňa veľmi tendencie kopírovať zaklinača, ale toto má svoju originálnu postavu, aj originálny svet a nádhernú prózu. Čo mňa zaujalo na tejto knihe, je to, že to pozorujeme vývoj tejto autorky od čias, kedy ona úplne zrejme nevedela, ako napísať poriadne poviedku a celá tá pointa často išla dostratená až do jej fázy terajšej, kedy sa stala právom veľmi uznávanou autorkou, pretože vo svojej tvorbe všeobecne aj v tejto knihe neskôr píše dokonalú poviedku za dokonalú poviedkou. Zároveň tu sledujeme aj jej vývoj osobnosti, pretože na začiatku v tých nevydarených poviedkách píše také problematické veci ako napríklad, že s cukrovkou nemá zmysel žiť a jediný aj v tomto celom svete je očividne násilný. Pri konci ale napísala opäť poviedku aj s dokonalou myšlienkou, ktorá mňa osobne veľmi sa dotkla a dojala ma. Táto poviedka sa volá Dom bolesti. A hlavná hrdinka v nej navštívi dom, ktorý obývajú dve čarodejnice. Jedna je vožičkárka, ktorej chýba polovica tela a druhá je nevidiaca. Tieto čarodejnice sú extrémne schopné, učia ju, ako ovládať svoju mágiu, ako pomáhať ľuďom aj sebe. A hlavná hrdinka Vimka počas tohto učenia povie, že zo všetkého najviac túži byť ako tieto dve čarodejnice. Hoci by sa jej ale malo stať niečo také ako ich postihnutie, ale by bola šťastná, pretože by bola ako oni. A ja som nikdy nečítala od zdravého hrdinu takúto krásnu, uznaniaplnú úvahu o postavách s postihnutím. Takže očividne Alexandra Pavelková sa vyvinula aj ako človek a dáva to najavo prostredníctvom takisto krásne zamyslení. Takže opäť zo slovenskej literatúry nepredstaviteľný kúsok umenia. Myslím, že pre čitateľa ten slabý začiatok tejto knihy nie je až taký príjemný, ale pre mňa ako začínajúcu spisovateľku je to veľmi povzbudivé vidieť, že človek môže mať ťažkopádne začiatky a rozvinúť sa na úžasnú spisovateľku.
V popise videa bude samozrejme affiliate link s Martinusom, takže keď na ňo klikneš a čokoľvek si následne nakúpiš, tak ja z toho dostanem provízie. A 27. mája sme išli ako každý rok na Nitranský rýnek. To je udalosť, ktorá sa podobá na jarmok, ale nie je to klasický jarmok, pretože na tejto udalosti predávajú iba ruční výrobcovia svoje kreatívne diela, ako napríklad tuto môžeš vidieť kvetinové gumičky, kvetinové čelenky, hodiny s machom, rôzne šperky s kamienkou, domáce vyrobené potraviny a tak podobne. Nitranský rýnek je rok čo rok preplnený nepredstaviteľným talentom. Zo svojho pohľadu by som vyzvihla dve predajkyne. Prvou je gombička, u ktorej dlhodobo nakupujem. Kedykoľvek u mňa na Instagrame vidíš, že mám vlasov kvetinovú gumičku, môžem ti slúbiť, že je to od nej. Tentokrát, keď ma videla, prichádzam k jej stánku, tak už na mňa kričala: ja si vás pamätám, vy ste u mňa minulý rok zháňali modré. A vidíš, že už nemusím zháňať modré. A taktiež by som chcela vyzvihnúť stánok Dvorčechova. V ňom bola pani ku mne veľmi milá, prihovorila sa mi ako ku každému inému zákazníkovi. A ešte aj sa potešila, že mám takýto vozík a že môžem chodiť von. K tomu tam mala úžasné veci, ktoré by som si naozaj vedela predstaviť iba v tých najkvalitnejších fantasy filmoch. Ak to zaujímajú ďalšie zážitky z môjho pohľadu, na rozdiel od zdravotníkov mi daj odber. Podporiť ma môžeš na Patreone, kúpom merču na Handykufe a ďalšími spôsobmi v popise videa alebo na mojom webe petrailer.sk. Maj sa fantasticky.